Matej si tu? Matej? Ahoj, ahoj. Skúsi sadnúť viac doľava. Ešte trošku, ešte asi 20 cm. Super, počuješ ma dobre? No, počujem ťa dobre, hej. Ako sa máš? Celkom fajn. A ty vlastne čo teraz ako robíš, nechápem. No, ja som na osobnosti roka a snažím sa to moderovať. Lenka, ja viem, čo je osobnosť roka, ja som to pred rokom totiž to moderoval, vieš. A ty si vlastne kde? Ja som preč. Kde preč? To je jedno. Nie, proste som preč. No, musím zarábať peniažky. Nemusím, ale chcem, takže som v Česku. Vidím, že táto téma je pre teba citlivá, háklivá, tak nebudeme rúbať veľmi hlboko. Ak určite vieš, čo je to osobnosť roka, tak ti musím niečo oznámiť. No. Si pripravený prijať túto správu? No, keď to nebude bolieť, tak som. No, myslím, že to nebude bolieť, že to len príjemne pohľadí tvoju dušu. Osobnosťou roka v školskom roku 2010-2011 sa stal žiak 4. D. Tak ti voláme, či mu nechceš zagratulovať. Keď je taká možnosť, tak prečo nie? A volá sa Matej Korpáš. Čo? Poznáš ho? Ale nie, Matej, úprimne gratulujem. Ale je teraz akože fakt? No akože vážne fakt vieš, že ja som vždy úprimná, priamočiara. Vidím, že ťa to zobralo. Takže dosť, počkaj. Dám ti pár sekúnd na rozdýchanie, prevetranie. Vidím, že to prežívaš emotívne. No, tak akože, hej, ma to zobralo. No a nie, teraz akože si robíš srandu, či ako, nie, nechápem len ako. Matej, je tu momentálne cez 500 študentov Gymnázia Svätej Moniky. Je tu množstvo fanúšikov, či už tvojich, alebo mojich. Matej, a teraz je tvoj priestor, aby si povedal pár teplých slov, poďakoval všetkým tým, ktorým máš poďakovať a ty vieš, čo máš robiť. No, už by chýbal si len mikrofón. Ale trochu ma to zaskočilo, takže neviem, či budem možno budem len taký všeobecný, že nebudem taký konkrétny, ale veľmi ma to teší a teší ma to z toho dôvodu, že hlasovali žiaci a hlasovali asi preto, lebo tak chceli hlasovať, takže ďakujem hlavne asi im, čiže vám. A za to, hlasovali ste vlastne za to, aký som, a teda ako predpokladám. A tak chcem len povedať, že to, kto som, za to vďačím hlavne tejto škole, ktorá ma dostala tam, kde som, zase tam, kde som. Som, kde som, tam budem aj som a trochu som sa zamotal, sorry. A Leni, si tam ešte vlastne? Áno, ja ťa veľmi upenlivo počúvam, lebo som dojatá. Plačem. Sorry, no chcel som len povedať, že vďačím hlavne škole za to, že ma vychovala a že ma naučila, čo je a čo možno nie je také správne a čo môžem a čo nemôžem robiť. A ďakujem hlavne GSM a aj tebe, Lenka, samozrejme. Ale ešte pre tebou, sorry, neuráz sa, ale ešte pre tebou je moja špeciálna 4. D, teda špeciálna Dčka, lebo 4. D bola len tento rok. Áno, ja ich počujem, oni sú všetci tu, oni úplne aplauz, počuješ to aj ty? Tak všetci tam určite nie sú, pretože napríklad taký Miro je tu so mnou a neviem, vlastne vyhral toho športovca, potom mi poviete, hej, lebo Miro sa tak akože nemohol ani spať celú noc. Dobre, teraz zase trepem. Vieš čo, ešte ti to nepoviem, urobíme aj pre Mira také prekvapenie. Dobre. OK, ale aby som sa vrátil k tomu, k tej Dčke, tak vás všetkých zdravím a prajem vám príjemné leto a užite si to hlavne a ešte raz vám veľmi pekne ďakujem a nezabudnite, že no risk, no fun a treba ísť ďalej, keď sa to niekedy nie až tak veľmi keď sa to tak nedá. No a ešte musím zablahoželať
pani Barlovej, pani profesorka. Áno, počujete to, pani profesorka? Možno, že je divné, že práve ja vám asi blahoželám, pretože nie sme až takí kamaráti možno, že? A ináč tá štvorka z dejepisu to ma dostalo, hej. Matej a ja som mala, myslím, že sme to prežili zdraví, krásny, usmievavý a ideme ďalej. No. A tak chcel som vám povedať, že vám blahoželám a možno, že keď sa vrátim z Česka, tak sa prídem pozrieť na tie radiátory. No, tak. Dajte si spoločne pivec a pripijete si na výhru. Ja som za, ale pozývam ja. Dobre? Takže ešte raz veľmi pekne ďakujem všetkým a prajem vám pekný deň a krásne leto, slnečné leto. Takže majte sa všetci a... Matej, my sme ťa veľmi, veľmi radi počuli. Užívaj si prácu, nestrať sa a dávaj na seba pozor. Takže poprosím aplauz a obrovský potlesk pre Mateja Korpáša, osobnosť roka 2011. Ahoj! Ďakujem, čau. Ešte stále vidíte Mateja, ešte stále mu môžete tlieskať. Čo len, jaké to bolo? Dám ešte raz? Dobre, počkaj, on ťa prepudrujem, lebo... Sa červenám, nie? Strašne Trošku. Ale dám ešte raz, nie? Ešte raz. Ešte raz?